Áno. Dobrý deň, ja som Hustý, prišiel som na objednávku. Aha, jasné. Moment. No dobre, ja počkám. Gizel, nevieš, kde je mama? Prišiel ten maliar. Ježiš, Luisa, zlata, nezabudla na mňa. No, Luisa to asi ťažko mohla vybaviť, keďže je na záhrade, pozerá sa na jeden bod a stále dookola opakuje púštna púpava v púrpurovej pene, púštna púpava v púrpurovej pene. Ešte, to je jedno. Matka je v meste, urobíme prekvapko. Kým sa vráti, bude mať spálňu ako novú. Dobrý deň, vítajte. To som veľmi rada, že ste prišli tak skoro. Dobrý, tak vraj je to naliehavý prípad, tak som tu. Áno, výborne, takže sa hneď pustíme do práce, nie? Dobre, kde sa môžem rozložiť? Zavediem vás do spálne. No, tak ma vedte. Prosím vás pekne, toto čo máte? Ste si donesli so sebou? Čo to je? Toto je stolík. To budete robiť na tom? No, pochopiteľne. Alebo viete, my už sme mali v spálni dnes dvoch akrobatov a dopadlo to katastrofálne. Rebrík nemáte? Rebrík? Na čo rebrík? No každý majster, ktorý tu zatiaľ bol, tak to robil na rebríku. Aha, vy máte na mysli nejaké netradičné procedúry však? Viete, akože vy sa mi zdáte trošičku netradičný. Ako, a štetky máte kde? Štetky? Na čo štetky? No nehnevajte sa, bez štetky to nepôjde. Madam, takto sa vás pýtam. Čo chcete konkrétne, aby som tu dnes robil? No, poprosila by som dať dole starú omietku. Aha, takže peeling, jasné. Mhm. No tak hovorte tomu, ako chcete. A dať potom nový náter. No, mám pocit, že vám nerozumiem. Viete čo, to je jedno, veď poďte so mnou do spálne. Štetky síce nemáte, ale hádam, máte aspoň valček, nastoknete to na tú palicu a ideme na to. Čo? Pani, takto podľa vášho hlasu mám pocit, že nie ste zrovna najmladšia, ale takéto reči to som nepočul ani od spolužiačok mojej dcery, a to sú teda iné zvery.